Za koliko korita bi višli s toho stromu, jak to vieš, no. Je dobrý. Ja, no, keď zdravý bude, tak bude. Ale keď nebude zdravý, tak... Koľko korita by ste spravili tak z toho stromu? No. Asi 8 alebo koľko? 8 korita. No. Sa uvidí, jak spadne. No, jak to viete, že je dobrý. No. A treba... Tak to vidno i na skúru, že... No, skúste to, jak... Keď... Keď by bolo hrubší, tak bolo by aj 20. No, mal by bolo dobrý. Dobrý. Myslím, že... Myk ušime, detra, myk go to fejeme. Ale buchnu vykši trošku, vykši. No. Tak. Dobrý. Dobrý to bude. Dobrý bude. Zdraví. Bude dobrý. No tak. Však my máme krásny, zdravý les máme. No. To musí byť dobrý. Ja ide. No. Bak jo befe vešo. Može rubat. Vysoké topole sa najviac boja rúk korytárov. Ich šikovné ruky, väčšie a tmavšie ako naše, už nahmatali ústa stromu. Pozeráme ako vždy. Biele ústa sa zväčšujú, aby zubami oceľovej píly zaspievali na rozlúčku márnu pieseň. V zime majú stromy hranaté slzy voňajúce jarom. Gyerekek! Ez megint hat, itt hat! Kettő, három, négy, hat, hét, jól van. Szeret kellett venni. Jól van. Na, ha? Van a szeged. Itt van. Fejből, hogy a gyomrára adja a szeget, mert ott az a gőcsótot. Elég van akkor az egyik. Elég. Hát, még egy kicsit az a semmi. Formálom. Jó van. Hagyja szállt stíli rokómám. A korit už vegyel som narobil. Kolko korit? Som zarobil. Jaj, mi bola za 10 vagonov. Korit sa som robil. Jo, to Boh ví, že koľko. Pohromne veľa korita som narobil. Od 15 roky, jak som začal to robiť. Dorf Mars. Ja, my už tu bývame vyššie, jak no 100 roky už. Tak ja som národnosti slovenskej. Ale naši predkovia pochádzali proste z Rumunska. Niekde tu prišli. No nech sa ju, bo to je štátny ten jes už. Tak
štát nech se predá. Áno. A kde kupujete stromy? Tam ideme tak po svete, hore na západe, na Morave, a tam kupujeme a tak potom robíme tý korita. Ja mám 66. A deti? Deti mám 4. Čest práci, sudru, učiteľ. Tak na tom ešte obci už som 11. rok, to znamená, že aj na škole. A od prvého roku mám teda tých žiakov korytárskych. A čím ďalej, tým je ich viac. Totiž bolo to tak, že spočiatku ich málo bolo zaškolených, až za to, že som každoročne chodil na naučenie presvedčovacou formou a tak ďalej, som získal aj tých rodičov k tomu, že deti posielajú už teraz celkovom počte do školy, až na niektoré výnimky. Tie deti sú z prostredia, kde rozprávajú vo väčšine rumunsky a maďarsky a to má vplyv najmä na prvé ročníky, prvý a druhý ročník. Pretože prídu do školy a nevedia ani tie najzákladnejšie pojmy a nevedia sa teda vonkoncom ani jak si správať v takto kolektíve a podobne. Je to tak. Bolo to, ja neviem, asi to ten autor toho článku mylne pochopil a tak to asi nebolo. Žiadna bitev tam nebola. No pravdou je, že keď vidím, že deti sú jaksi neostrihané, tak donutilo ma k tomu, aby som si jaksi usporiadal hygienickú stránku v škole k tomuto spôsobu, že keď je treba v každom prípade, tak to ostrihanie urobím aj ja. Joj, mamu, večák jesť, prvátum nekatáme, púcem vám nekápate. Joj, mamu, večák jesť. Joj, mamu, večák jesť. Joj, mamu, večák jesť. Bărbatul necătană, puțin bani capătă, oi, mamă, oi, mamă, vechea găiesc. Palmitoul! Frate, vreau ce-o, vreau ce-o! Uite-ți-l-o, tata ne-a zicat eu! Pola tu. Tak preto začíname tak rýchlo. Poďme mať, že ono, jak sa rozštepí a dostane vzduch, hejže, tak my musíme ponáhľať a zabrániť proti nemu furt behať a furt vysekávať to srdce, aby ono nemalo moc potom ďalej ísť. Srdce. Srdce drevo. To je stred dreva, tak sa hovorí. Stred prostredu. To je také jadro stroma, hej. A on ho od toho rádo kúka. To je práve tuto. Ja vám to aj ukážem prakticky, ako to vypadá ten stred. A u toho sa musí prerábať dostať u toho vzduch, hej. A potom ho to aj kúka, podívajte. To je ten prostredu toho dreva. On to jadro tam potom puká. Všetky strany. To je správne srdce dreva. Od toho musí ponáhľať, skoro to vybrať ven sekerou
aby nemal u toho luft a púkať na všetky strany. Toto je jadra dreva. To žlté. A tamto to je srdce. Stačí oštípat to okolo. Vo vnútri každého polena je zakliatá lyžica. Je v tom trochu umenia a mnoho šikovnosti. Každý sa to nenaučí. Niekto to nedokáže. Niekto potom ani netúži. Remeslo sa dedí s otcov na deti. Ale ty počuješ tie isté otázky. Otec, povedz, kto ešte obeduje drevenou lyžicou? To ešte vyseká a to tu ostane na to menšie korytko. To celé vyjde. To celé musí ísť ven. Taký dva, taký dvojí bude. A spôsobom takým pínom ma to vyštiepe. No. Dobre. To nič nebude, len drevo na palivo. Poďme. A kde je to hladké, tak z toho si môžeme vyrobiť korytka a valičky také malé, také výrobky môžeme z toho vyrobiť. To sa potom vydvihne hore ten prostriedok, ten malý menší kúsok z toho, no a potom sa z toho robí menšie korytko. Ovšem, menšom meritku ale. Také na chleba pečenie a podobne, ako to dátnikno mávajú, že? A to zadelávanie chleba a podobne. To je ako mesto tých slavienov, sa to používa. Z veľkého kmeňa topoľa vie šikovný korytár urobiť veľa. Jeho dedovia a pradedovia žijú skutočne už vyše 100 rokov tu, v tajomnom dolnom lese. Pôvodne sem prišli iba 4 korytári, údajne odkiaľ si z Marmarovskej na pozvanie tunajšieho grófa, ktorý mal v lesoch veľa topoľového dreva a nevedel, čo s ním. Bola to vraj šťastná myšlienka, lebo dnes, po 100 rokoch, pripadá na každého zo 4 korytárskych pionierov 100 potomkov. Možno práve preto sú skoro všetci navzájom príbuzní. S obyvateľmi okolitých dedín sa ani dnes veľmi nestýkajú. Ich deti sú prvou generáciou, ktorá chodí do školy pravidelne. Tak, ten tam do kina. Keď na to, ak si čas vyhovujúci, alebo sa ak si bavíme doma, masové činnosti a podobne, mládež. Poďte sem, to vy ste ešte ani štampeli nevypili s nami tu. Ale čo by, aj pre vás, aj pre nás, to dohromady teraz. Čo tá cokáčne voďa, to kočilte. Cokáčne švaďu, čoklárošne švaďu. Mindenne, i to mindenne. Jeneť, mešterný, prdavla. Listoša. Není možné ovládať. Nemožné, no. Materiál posunutý zďaleka, tak by sa vôbec neuplatnilo na tie kolitárske výrobky, pretože materiál je ďaleko však, na 500 km vzdialené, a doprava sem dreva, to sú strašné a strašné náklady. Co keď kýšlám terme, ta zinke dvevne, od tyša zir nebel, ty koke dvevne, kýko se me kýndir haja pekete, od tyša zir nebel, ty koke dvevne, Rose.
Čo ťa vyšla, terme to zinka dvemre. Osti šo zin nevel ty kake dvemre. Kýko se me gynde haja pekete. Osti šo zin. Után szaladj! Nagyon szaladj! Nagyon, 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 nagyon szaladj! Hova menjünk? Hova menjünk? Tieto veci tu na Gano, my sme tu žili ako ľudia, takí, že sa u nás, o nás tu nestarali, áno. Sice ja som sa zaujal týchto ľudí tu na, som tu naši tiež občanom. Som ináč ako poslancom MNV, Budkovca. Takže my teraz sme tu žili ako naozaj nie ľudia, vôbec odstranený od ľudského spoločnosti, áno. No teraz, nakoľko, že nám poskytla vláda túto elektrifikáciu, tak už príklad od teraz na rok. Vy nemáte elektrínu ešte? Bude. Budete mať? No, budeme mať. Už sa pomaly pripravuje materiál na to, áno. Tak cesta, tak všetko. Takže už títo občania teraz, tak asi o rok bude toto všetko ináč vypadať a vyzerať. No, za to síce ešte trošku mnoho práci s ním, áno. Že to prevedeme nejak. Preventívne títo domčeky tu na Gano budú nejak opravené, slušne, ak sa patrí, a potom tie prípravy okolo domku, tak potom to už bude celkom iné. No tak... Takto tu na okraji lesa, prakticky mimo civilizácie, žije asi 400 ľudí. Veľoskvúce topoľové drevo patrí štátnym lesom a tie málo zaujíma, či korytári majú prácu a ľudia korytá. Medzi korytármi panuje akýsi druh dobrovoľnej biedy, pre ktorú sa človek rozhoduje sám. Z letargie, z nenáročnosti i z nevedomosti. Vládne tu podobná sila ako v nedalekom topoľovom pralese. Rásť a plodiť. No, és még nincs kész? Még nincsen, majd valami buktát kell csinálni hozzá. Hát kérem már, egy óra múló. Elkéstünk. Elkéstek. Igen, mert egy kis dolgok van. Igen. Igen. Jó. Otec, povedz, dokedy budú ľudia potrebovať drevené korytá? Ešte aj ja budem klopkaním zisťovať hrúbku. Dni čakania na leto, dni korít a lyžíc, dni našich otcov. Všetky tie dni chytené do siete času. Posledný záchvev pred ich zabudnutím. Zabudli sme, že včera bol ešte sneh. Zabúdame. Ťažko sa z nás zajtra niekto rozpomenie, ako nahmatať na topoli ústa. Nikto z nás detí sa už nevyrovná otcom. Pozrite jar. To jediné dedíme. Drevo gitary má medené struny. Nechali sme si ľahostajnú pieseň. Je trochu veselá, cynická i smutná zároveň. Niečo v nás hynie, niečo sa rodí. To, čo umiera na čas. Zdá sa nám byť márne. Je to dnes márny deň, takýto nudný deň ma nebaví. Je to dnes márny deň, kedy sa skončí, kto to vybaví. Kto sa za to zaručí, že ma dnes neumučí. Takýto márny, spárny deň, pri nohách mám svoj tieň. Je celý bledý, možno pochopil,
že tento nekonečne nudný deň, že tento sparný deň ho roztopí. Môj deň sa so mnou rúči, nik mi už nezamlčí, že tým sa končí sparný deň. Podobné dni nemajú žiaden pán, podobné to nudný deň ma nebaví, bol to dnes márny deň. Každý deň skončí, to stav vybaví, nech sa raz navždy stratí, nech sa už viac nevráti, takýto márny, sparný deň. Sa so mnou rúči, nik mi už nezamlčí, že tým sa končí sparný deň. Podobné dni nemajú žiaden spát, podobné dni vieci krúsko rozdáť, stáť. Sparný deň, takýto nudný deň ma nebaví, o to dnes sparný. Každý deň skončí, to sa vybaví. Prosím ťa, nezabudni, že tento deň bol nudný, že to bol márny, sparný deň. Že to bol márny, sparný deň, bol to dnes márny.